Čaute pri ďalšom videu. Dneska sa ideme pozrieť na Urbex do Jedľových Kostolian, na opustený tábor. To prejdeme, neboj sa. Je tu veľmi dobrá cesta, teraz pred týždňom asfaltovali, dvojprúdovka. Keď sme sem prišli, 4-krát nám vyvrela voda. No, a ideme. Tam je už asfalt. Tam je už ozaj asfaltka, no. Dneska sme tu už druhýkrát, prvýkrát sme tu boli v noci, asi tak pred 4 mesiacmi približne, nie? No, tak. Ale museli sme odtiaľto odísť, ale to si povieme v ďalšom videu už. Bude aj nočný urbex odtiaľto. Aha. Tam je hneď v diaľke prvá budova. A tu už sa začínajú chatky. Ja aj to je tam, čo som preliezol, hej. Budeme aspoň kapne vedieť. Ale cez deň to tu vyzerá úplne inak. Tu odporúčam nerozbiť si hlavu. Tak keď sme tu boli vtedy v noci, ja som si tu dosť nevšimol, ja si to pamätám. Nejaký výťah na jedlo asi. Čudujem sa, že ešte nie je rozbité. Kam skôr? Hlavne nočným urbexerom by som odporúčil dávať si pozor pod nohy, pretože môžete vidieť, všade je rozbité sklo. Batman. Áno, to sú Batman. Ťa uhryzne, aby z teba takýto netopil. Dá sa to približiť? Asi dá. Videl teba. Nie, oni cez deň idú na planetu Mars a v noci sa vrátia sem.
Dobre, nahaj mi odpočívať. Poď mi tú baterku, zober si môj telefón. Na blesk. Dáme si kvíz. Po A. Tábory boli pripravené na rekonštrukciu. Po B. Bola tu medená rúra. Prešli celé, není šanca. Ako sme sa... Aha, tu sú schody. Hej. Mária, nebolo tu tých odpadkov menej. Dobrý, pán sused. Zdravím. Čím to bolo? Pričom? Zaberaj mne jeden. Ale kladne nepýtaj. Čo? Kolečka. Aha, pecký klobúk ako pre teba stvorený. Nechceš na karneval? Radšej sa nebudem pýtať, prečo je toľko autodielov. Vyspelka bol z čoho? Kola. Hej. Nie. Nárazník z Fábie. Fábia. Inak nejde na opravy. No dobre, myslím si, že natáčať smeti veľmi nemá význam. Len kto by chcel po prípade náhradné autodiely, tak ich tu mám mnoho. Keď by ma zajímalo, za akým účelom sa toto sem dostalo. Kameru. Čo si tak práve sledujem.
Brodiť sa smeťami nie je zrovna moja obľúbená činnosť spojená s urbexom, ale bohužiaľ to sa zvykne diať. Čože? Takže pokračovanie. Cčko. Zasúka do auta, to meníš na pekne. Keby si chcel náhodou do auta dať mikrovlnku. Aha, prvýkrát keď sme tu boli, tak sme si ani nevšimli túto veľkú budovu. Takže to tam asi ideme pozrieť. Po boku máme chatky, ktorých je tu neúrekom. Nachádzame sa pravdepodobne pri nejakej hlavnej budove, ktorá bola asi aj pripravená na rekonštrukciu, keďže tu je množstvo okenných tabúľ. Pecky si už robil pohodlie. Kocka. Vieš čo to je? Netuším, ale zistíme. Hop. Hlavne si to nedávaj na ruky. No, už vieš čo to je. Toto je fialové. Zavri. Nechytaj tu do ruky do pičia sa. No to zhorelo. Tam sú poopierané okná. Zárubne povytrhávané. No. Tam nezdríza dole. Súkromný pozemok. Zákaz vstupu. Idem sa, že to žiarovka vydržala. Okenné tabule viac menej porozvíjane. Som sa asi to nestihol dostať.
Je tu veľmi pekný výhľad. Tam ďalšia generálne. Ale kde to bola mikrovlnka? Ľudí ma zaujímalo, že... Viete čo, dám si tu, dajte mi na ten. Zaujímalo by ma, že čo niekto rozbil takýto pekný krb. Treba sa asi dívať pod nohy. Tam dole sú nejaké dvere pod nami. Počkaj, to sa ešte sem ísť pozrieť. A? To je jedna miestnosť. My sme neprišli tá ďalto, či hej? To je asi nejaký ďalší chod. Pôjdeme sem. To vidíš na koberce. Chceš mi na čo svietím do prírody za bieleho dňu patrkov? Bola to vysívania. Zatiaľ pravdepodobne asi prvá vaňa, ktorú sme videli. Na detské tábory. Dosť biedné, ak majú len jednu vaňu. Výhľad klasika. Drevená chladnička. Toto vidím prvýkrát v živote. Čo bolo toto? Čo myslíš? To čo myslím, To je oné... On si to žuterák nie. Moja tetka to mala v kúpeľni, ale neviem už presne na čo to bolo. V živote som to nevidel zapnuté. Celkovo táto budova mi príde skôr, ako by bola pripravená na rekonštrukciu, ale nevidieť veľmi stopy po vandaloch. No tak to je dosť dobrá vlúčava.
Ďalšie tabule okremné. Nejaká pivnička. Keďže tie miestnosti sú viac menej rovnaké, nevidím veľmi význam v tom natáčať úplne všetko. A pravdepodobne budem niektoré zábery aj vystrihovať, aby nebolo video skutočne dlhé a viac menej rovnaké. Tak aby sa nepovedalo, našiel som aj druhú vaňu. Tu sme našli ešte jednu terasu, na ktorej je pomerne príjemný chládok. Je odtiaľ to aj dobrý výhľad, okrem stromov vidlo aj žihlavu. Vyzerá, že kedysi tu bolo zábradlie, ale asi bolo vyrobené z drahých kovov. Práve sme si všimli tretiu vaňu, takže beriem späť. Asi hej, keď je rozbitá. Takže 3 vane je lepšia bilancia ako jedna. Presúvame sa do pivničných priestorov. Nachádzame sa v pivnici. Kolega sa tu niečoho zlakol, tak uvidíme čoho. Takže čoho sa tu zlakol. Doska to už nezvládla, obesila sa. Život je smutný. No a vidím dosku obesenú. Tento krb náhodou rozbitý nie je. Aha, už to tu otvorili. Viete čo, tak dajte mi pečené korienky s cesnakom. Ďakujem pekne. Jaká to je delikatesa. Aha, myslím, že asi toto boli tie dvere, ktoré som videl. Nie, toto sa nachádzame... Tu nad nami je tá terasa, na ktorej sme boli teraz. Takže asi, ale aj určite, ja to tu poznám, ja som tu vyrastal. A inak prvé umývadlo. Tu. Zatiaľ som ešte nevidel nikde umývadlo v celej budove. Pekný výhľad je z tohoto okna.
Viete čo, mám pocit, že toto niekam pokračuje tam vzadu. Na kamere toho veľa vidieť nie je. Môžeme sa tam ísť pozrieť potom. Ďalšie schodisko. Skôr zaujímavé, na čo slúžilo toto. Je to tak pekne vymalované znútra. Je to možné. Aha, ja som sa zamýšľal celú dobu, prečo tu zostali všetky káble viac menej. A oni sú hliníkové. Preto tu zobral, asi preto tu zostali. Teda. Či čo? Asi hej. Hej, vyzerá to tak. Je nechali zavaraného nepiškoty. Ani hydrant už neostal. Zaujímavé, čo sa dalo. A tak za to sme prišli. Celkom veľké kúpalisko. Ale je to zaujímavé, lebo zatiaľ som ešte bazén na detských táboroch nevidel. Takže napriek jeho veľkosti je to zaujímavé. Možno, že to bolo pre postihnutých, ale niečo. Je to možné, že nejaké liečebné. Na prívod vody do toho bazénu. To tak sa nikam nevedie. Becky sa nám rozhodol, že sa ide nakoniec pozrieť do tej, neviem ako to nazvať. Máš telefón? Hej, počkaj, idem si svietiť. Ti svieti. Alebo však počkaj. Podaj mi to potom, hej. Dobre, si pozri na druhú stranu, čo tam je. Najprv, aby sme vedeli. Ja to chcem tiež vidieť. Ja som taká zvedavá. Pozor na hlavu. Tu je taký uvid. Aha, chyť mi kameru. Môže sa cez ten rok sa len. Á, tam je Roxor. Tu je, aha, nad tebou, pozri sa hore. Tu, aha, aby si sem nebuchol. Čo to je? Super, spadol mi telefón. Telefón. No. Svieť ty. Nikde. Niekde? Nie, takto. Taká. Tu je tá prvá miestnosť, kde sme boli v dolnej chodbe. Tu boli tie nálepky, že zákaz vstupu. Aha. Tak už vieme, kde sa nachádzame. Som povedal, čakal som to tu väčšie, tak je to tu väčšie, ako som čakal. Vraciame sa späť. Tajomná komnata. No. Vyšli sme z budovy a pokračujeme na chatky. Tam budem dávať len také rýchle zostrihy, pretože čo si pamätám, tak tie chatky sú viac menej rovnaké. Niektoré sú viac porozbijané, niektoré menej. A táďalto cez tú vysokú trávu sa mi tam ozaj nechce ísť. A hlavne noční urbexery, ktorí sem pôjdete, tak v okolí tých chatiek sú dosť šachty. Dosť hlboké a dosť zarastené. Trošku pozor. A iba trošku, nie veľmi, iba trošku. Takže sme našli cestičku z boku. Tak vyzerá byť bezpečná. Čo si pamätám, niekde tu dole by mali byť tie šachty. Hej.
Vstupujeme do prvej chatky. Tuto si pozrieme celú. Ale ďalšie chatky už potom budú len zo strihy, lebo... Aha, tie chatky majú vlastné vane. To som si ani nevšimol predtým. Ale ďalšie chatky už potom budú len rýchle zo strihy, pretože ich hrozne veľa a to video by fakt dlho trvalo. A viac menej sú rovnaké, takže tam to nemá význam. Každá chatka mala dokonca vlastnú terasu. Je tu asi tak 15. No. Aj toto zaujímavé tie deti, no. Nemá to znovu. Čo je ukryté pod plachtou? To si pripadám ako na pódium, keď prídeš, vieš, zozadu spoza plátna. Takže hlavná postava. Skupina Urbex Hunters Slovakia. Ďalší nárazník z auta samozrejme. Televízor starý. Televízor. Televízor. Niektoré chatky si už, ako máte možnosť vidieť, berie späť príroda. Niektoré si už viac menej vzala. To nevidno poriadne na kamere. Hej. Ja som to ani nevšimol, kamaráde, keď sme tu boli, tak ale v noci bola tma. Tak nakoniec sme sa rozhodli, že do viacerých chatiek ani nepôjdeme, pretože je tam fakt ťažko sa dostať, je to celé zarastené. A viac menej, aha. Tejto je len bordel. Ale pozrieme sa na terasu, aký máme výhľad. Gumy z nákladiaku. Toto by ma zaujímalo, ako sa sem dostalo. Ale pravdepodobne to, ak aj deti, vieš, sa s tým hrali, že nejaké prekážky z toho mali. Tieto chatky vyzerajú byť zaujímavo. Pôjdeme sa pozrieť ešte do tých dvoch posledných. Aha. A ešte aj sklo je na nich a ani to nie je rozbité. Táto chatka vyzerá byť pomerne zachovalá. Kámo, ono to má dokonca, že dvojodverí. Keď si všimneš, vonkajšie a vnútorné. Tu asi si to veľký bezďák, keď skúpil. Chcel by som sa pozrieť do tamtej chatky, lenže... Zarastené to aj No. tam je rep. Tu pri týchto posledných chatkách sa nachádza šachta. Nie je veľmi hlboká, tak akurát na vyvrtnutie členku stačí. A vedľa teba druhá. Kde? Aha. Tu je ďalšia, tá vyzerá byť hlbšia. Sme už tak blízko. Do pič. Dobre. Práve ma fajnovo pichol trn do kolena tak, že mi zabrnilo celé telo, takže sa vraciame. Tu ja s prírodou bojovať nebudem. Na kamere nič nebude vidno. Tam dole sa nachádza tá budova, kde sme boli, vlastne ktorú sme navštívili ako prvú. Ešte sa v rýchlosti pozrieme do ostatných chatiek a pomaly odtiaľto odchádzame. A čo chceš? Či ideme tu? Sandrik, bude aj Sandrik, neboj sa nič. Ale Sandrik bude nočný urbex. To je dobre zachovalé. Tak toto neviem, či je zachovalé. Posúďte vy. Táto chatka napríklad strop ani nemá. Ja to tak kde chceš, keď tu sú žiadny strop není. Peťo sa rozhodol astrálne cestovať. Kde? Aha, tu má aj tam povalu. Tak tam sa pôjdeme pozrieť.
Nie, utekám tak ďal, vieš. Mám to spadlo. Búcha ešte čo viac, aby som ja spadol. Keď ty spadneš, tak mi to je jedno, hlavne, že ja nespadnem. Vyzerá to tu byť veľmi stabilné, vstup na vlastné riziko, jak sa to vie. Ale sme hore. Zaujímalo by ma... Zaujímalo by ma, že pre koľko ľudí bola jedna chatka, lebo to vyzerá byť fakt veľké. Ešte by ma zaujímalo, aké má zariadenie. No, to sa už asi nedozvie. Utekaj dole. Takže stretne ľudí, ktorí tu bývali. S nimi sa porozprávame. Tu máme možnosť vidieť zblízka. Je chatka, ktorá je jedna z tých, čo sú v najlepšom stave. A táto vyzerá byť tiež zrovna nie v najlepšom stave, ale... Aha, ani táto nemá už ani schodisko. No, nachádzajú sa tu stále staré postele. Na povalu je dokonca nejaký nábytok. Alebo ako to nazvať. Z Mountfieldu. Ja by som povedal, že týmto môžeme video ukončiť. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Zanechajte like, odber, či ak sa to hovorí, nezabudnite kliknúť na zvoneček. Ak sa vám chce, ak sa vám nechce, nemusíte. Po prípade môžete zdieľať, čo ešte môžete. 10 eur mi môžete poslať na benzín. Tak 15 pecky povedal. Lúčime sa.